Tak môžeš. Ja som iba chcel dať také intro, vieš, že sme späť v Interi a ideme trénovať. Zaber na mňa, zaber na mňa. Yes! Super. Jaký čistý. Kámo. Nie ma tu vidno vlastne, ja tam nechcem byť. Není ťa tam vidno. Máš tam iba takto nohu. Mocné. Nie je. Chcem si natočiť toho double side a on... A je to tam. Je to tam. Kinko. Poď front flip, ja poviem za tebou. Opa! To bolo moc. Ale nenatáčajte, prosím, lebo ja sa vytrpem. Poď, poď. Poď, poď, dáš to. Poď, no poď. Poď, poď, poď. To bolo strašne krivé. Fuj. Ešte raz. Musíš takto. Takto. Pozeraj na mňa, hej. Nemám okuliare, ale poď. To je jaké pekné. Hej, hej. Ďakujem. Ale prestaň. A teraz pozeraj na mňa. Môže byť. A teraz backflip, Lukáš, teraz backflip. Backflip, teraz. Prestaň. V kamerách, poď, poď, poď. Jaký krivý. Jaký šiel do kriva. Kinko, pozeraj. Jak to Salto nazval? na zemi.